Tak dámy a páni, vítajte späť tuto v našom Cerulean Coaste, který momentálně prehladáváme, tuto v Elden Ringu v DLCčku, datadisku Shadow Over 3. A čo teda momentálně robíme, je, že preskúmáme tento kanion tu, já jsem teda išiel predtým tady, to, tady, to, tady, to, dostali jsme se někde na pláž, tam jsme zabili tu Mother of Beast, alebo čokoľvek to bolo, no a teraz sa ideme pozrieť na túto druhú stranu, či tu náhodou nebude nejaký dungeon. Potom vieme, že tuto pod týmto stromom je nejaký akéby prechod a potom sa pôjdeme pozrieť sem, či náhodou v tejto lokácii niečo není, uvidíme, či tu niečo nájdeme. A banda, vítajte, vítajte, dúfam, že vás táto epizodka bude baviť a jestli áno, nezabudnite prásknúť lajkátor, prípadne komentátor, giganticky to poteší, giganticky to pomôže, bum, bum. OK, sweet. Explodujú, explodujú títo týpci, ja som úplne zabudol. OK, pozor, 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 títo páni sú tu troška nakrknutí. A jak som hovoril, jestli vás táto epizódka bude baviť, nezabudnite prásknúť lajkátor, komentátor. Jestli ste tu poprvé, alebo nemáte tu ešte odber, prásknite odber, giganticky to poteší, giganticky to pomôže, motivuje do ďalšieho nahrávania a... Dnes to bude taký úžasný, pozrite sa do popisku videa, kde sú odkazy na priamú podporu kanálu, bez ktorej by som nemohol nahrávať tieto Spirit Sword videá pre vás. Obrovské díky všetkým, ktorí podporujú priamo tento kanál a je to inteligencia, dexterita, strength, zase nič pre nás. Zase totálne nič pre nás, nič strengthové, nevadí. Tiež to vyzerá, že na tejto strane... Nemáme žiadny dungeon, leda, že by bolo tu niečo vzadu. Ale vyzerá to, že ne. Vyzerá to tak, že tým pádom sme ako minuli všetko, čo sme mohli preskúmať a... Čo to bolo? Chvíľku sa mi skoro zdalo, že som počul niečo ako Invader alebo niečo také. Dobre, vraciame sa na naše pobrežíčko. Hop, hop, hop. Vyskáčem to tu, jak Super Mario. Jumpneme dole. Tak. Vrátime sa tuto na naše pobrežíčko a ideme pozrieť tuto jednu vec doprava. A potom je mi som si celkom istý, že vlastne pod tým stromom jakoby je nejaký dungeon alebo niečo také. Ktorý vedie sem na druhú stranu na tento ostrov. Si myslím osobne. Takže to tam pozrieme. Uuuu, tu je Graze, jo. Prečo je v takejto prdeli Graze? Vôbec netuším, ale hej, why not. Máme 403 000 duší, takže krásne to vymeníme za level upíček. Ideme znova do, pravda, že max equiploadu. Hell yes. Koľko mám teraz max equipload vôbec? 156, krása, krása. Máme korytnačky, a neby želuby, jak sa to hovorí po česky. A to tu reálne nikam nevedie, what the hell. Mi príde, že ten bonfire je tu taký docela zbytočný. Leda, že by ste išli tadyto zhora, že jo? Leda, že by ste išli z tejto lokácie sem dole a toto by bol prvý bonfire, ktorý by ste našli. Čo je vždycky možnosť. O tomto začína dávať troška väčší zmysel. Dneska je, dostane sa nejak na túto archu tu. Pretože vieme, že tieto archy majú na sebe nejaké predmety. A vidím tam... Vidím tam predmet. OK, to pôjde. Musíme ísť takto z boku. OK, super. Máme ďalší predmet, nechápem prečo je to toľko kurva krvi. To je ako ľudia skákali... OK, máme mega zásek. To je ako ľudia skákali tam z hora sem dole, alebo čo? Totálni idiotiáci, alebo čo? Well, anyway. To nás teraz nezaujíma. Ja sa idem pozrieť tuto na kraj toho pobrežia, keď už sme tu. Svit. Teda nič není a... Dobre. Vraciame sa k tomu stromu a ideme sa pozrieť do toho podzemia, pretože... Hej, tuto máme nepriateľa. Počkaj, kde je ten blbec? On sa neteleportol ku mne? Neviem, ale z nejakého dôvodu to dneska zase nejak divne seká. Zase troška padajú FPS-ka. What the hell? Čo sa deje zase, hej kámo? Doslova... Nič nedieje, doslova nemám nič zapnuté.
na pozadí, len Elden Ring, a stále to prostě občas robí píčoviny, táto hra. Pozrite se na to, pozrite se, jak dropují tě FPSka strašně. Like, what the hell? To načítává jako nějakou gigalokáciu, alebo čo se děje? Nevím, ale vůbec se mi to nelúbí. OK, pojďme se pozrieť najprv na tuto stranu. Jako celkovo, to je jedna z velkých výtok a jeden z důvodů, proč toto DLCčko dostává negativné hodnotenie na Steame, a já to docela plně chápem. Je prostě fakt, že ta optimalizácia tohto DLCčka je docela zlá. Wow! OK, teraz prechádzam jednoznačně cez more. Ale vyzerá tak, že možná jsme se dostali do části, kedy se to už načítalo všetko tak málo. Už to začíná být lepšie. Já se jdem pozrieť na tuto stranu tu najprv. Nevím, na kterou stranu mám jít najskorej. Oh. Toto vede kam? OK, toto vede do vnútrozemí a někam. Ty vole, čo jsem to tu objavil? On jak zraní toho kolegu, tak já toho druhého můžem rychlo zabít, že jo? To je cool. Dobré, dobré, dobré. Už se pomalinky ale učím ten timing. Kdy odtiaľ stačí vypadnout a jste v pohodě. Dobré, oh! Pozerá, že ta explozia má docela velký delay. Aha. Počkej, ale kam vedě toto? Okay. Extrémně podozrivé, že se tu len vy dva já. Oh. Oh, to vede na tuto archu. Takže aj na tuto sa dá dostať. A znova Great Graves Glowsword. Cool. Dobre, takže to sú veci, ktoré fakt ako nepoužívam. Jak mám hrozne veľa, čekujte na to. Som prakticky spiritov vôbec neupgradoval. Jakože 5 na max, 7 na max môžem dať. Spiritov skoro vôbec neupgradujem, pretože mi to príde jako nevyužitelné u mňa. Já spiritov nepoužívám na boss fighty, že jo? To je takzvaný easy mod Elden Ringu. Kdo používá summonou, tak jako má ten s většinou tě bossů boje o mnoho jednoduše, než reálně jsou. Specificky, keď někdo používá mimika, tak to je jako vážně. Jako nehovorím, že to je něco nelegálne. Nehovorím, že je to Že prostě toho bossa neporazil, to rozhodně. Rozhodně je to způsob, jak bossa porazit, rozhodně je to způsob, jak tuto hru prejsť. Rozhodně je to tu z důvodu určitého, aby to mohli prejsť aj menej prostě ľudia, ktorí nemajú až taký skill, alebo nechcú tu hru aktuálne jako nechcú tu hru aktuálne prejsť spôsobom, jakým sa má prejsť. Alebo, hej, viete, jak to myslím. Rozhodně je to legitimní spôsob, jak zabiť bossa, nehovorím, že nie, ale rozhodně je to zvolení si té najjednodušší cesty, jaká existuje. Rozhodně to není jakože rozhodně to není něco, čím se člověk bude chválit, že jo. Protože Oh boy, krevetka. Keď mi někdo pově, že prešel Elden Ring a opýtám se, či to prešel, jak ho prešel a pově mi, že s Mimic Tearom, tak well. Pre mňa to nebude úplně jako reálný prechod, že jo. Anyway, Golden Vow. Já mám docela na hovno zbraň. OK, to bylo v pohodě.
Jedna, druhá. Wow, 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 wow. Vyser si, kámo. Ej, ty vole, týpek je fakt na... Na hovno, hrozně na hovno městě. Dobré, netrafil má. Hrozně na hovno se s ním bojuje, protože jako ty kamerové uhly jsou úplně píču, píčovina strašná. Ale tak či tak je dole. Zabijeme tu ještě mistrou Krabzo rozoupár. Pozrám, že tu po sebe nechal nějaké věci. Krabě vajíčka, otázka je, je to správná cesta? Ne, toto je cesta zpět, toto je cesta ďalej, že? Aspoň teda myslím, že toto je cesta ďalej. Zjistíme. Já myslím, že toto by mala být... Jo, toto je cesta ďalej. Toto bude vést k tomu ostrovu, 100%. Gigantická podzemná lokácia. Teraz mi tak napadá, že jsem si mohl dát lampu. Uvidíme, kam to bude vést. No jestli to vede na ten ostrov, na tom ostrově je nějaká stavba. Já jsem si myslel původně, že ta stavba bude výťah, který bude vést na ten ostrov, ale... Vyzerá to tak, že je to něco jiné. Možno, že je to dokonce jako dungeon. Samostatný. Hello, Mr. Krabs. O, zrovna jsem zaútočil, keď jsem nemal. Dobre, Mr. Krabs je dole. Já si dám teda jiný meč znova. Dáme si tento Great Sword of Solitude. Z kterého se pomáli, ale jistě stává moja velmi, velmi oblúbená zbraň. Tak. Jdeme se pozrieť na to, co to tu teda máme. Jo. Toto je jaskyna, z které jsme vyšli. Presně jak jsem si myslel, jsme na druhé straně. Kámo ma skoro jebol do vody, to by nebylo příjemné od něho. Ještě jedna. Bum, krása. Ono se mu totiž to dají vyblokované bublinky, že jo? Mám lasový. Tak, naval vajíčka. Prás, krabz. Prás, druhý krabz. Pozrieme to najprv okolo... Wow, ale tu je mistrov krabzov docela dost. Pěkný pokus. Nása, je dole. Pěkné obranné útoky, helies, čo si po sebe nechal, kamarádko. Zase krabě vajíčka, pravděpodobně je použijem, ale hej! A tento ostrov by nemal být velký, že jo? Ale já chcem najprv pozrieť tieto plážové části. Dnes sa presuneme na vrch toho ostrova. Chcem troška pozrieť na tieto plážové části, že tu jako něco ještě je. No, protože... Celé to bude pravda, že je obkolesené, tak to plážou... Jo, tu jsou tyto, tu jsou tyto ptakopiskovci, tu jsou tyto ty tušňáci, či čo to je. Právě mají velkou šancu na drop těch pár řatů. Jo, toto bude 100% nějaká hrobka. Oh yeah. Oh yeah, baby. No dobré, tak se tu pozrieme ještě na zvyšok, čo to tu je, ovca nějaká, alebo megabarán, alebo what the fuck. Hej, sem dole padnu, člověk nechce. Vyzerá docela sebevrážebně a jak jsou tu len tyto červíci divný, který jako netuším, že jsou stále zač. No dobré, tak vyzerá to tak, že tu není jako nič extra, okrem právě této lokácie. Summoning pool is now functional, skvělé, a Sound Southern Nameless Mausoleum, wait. Chceš povedat, že je tu hned jako to? OK, I don't like this. Toto sa mi nepáči, veru. Veru nie. Pripravíme sa na nejaký boss súboj, evidentne. Tak, čo to bude? Jesus, to je krvi.
O, moje bože. Jedna... Nevím, kdy je končí mu... Nevím, kdy je končí move. Ale musím od něj vypadnout. Teraz já. Krása. Myslím si, že jsi jediná, kdo má weaponard, alebo čo? Come on. Nope, žádná fláška pre teba. A keď tak, tak ťa poriadne panične za tu flášku, hej? Wow, to ubralo hrozně moc. Počkaj. Já jsem aktuálně netrafil ju, ale trafil jsem nějaký fucking kandeláber, jo? Tohle cica je nebezpečnější, než by člověk povedal, hej? Ne, že ne. Já už nemá, že jsi tu si čo? Já stále mám, bohužel. Bohužel pre teba. Ale jsem ju trafil, krása. Další weapon art. Ju to odpravilo. Wow, žádné také, žádné také. Jedna rána, nemyslíš si, že že tě nedám, hej. Zhebni, sevíňo. Takže v týchto mauzuleách jsou zavretí jakými takýto bojovníci, jo. Dancing Blade of Rna. A kompletní dancer dress. Ok, to bude totálně dexová zbraň, že jo, to se nemusím pozerať. Bčkový scaling s dexteritou. Wow. Toto může být hodně solidná zbraň. Unending Dance sa volá skill. Jo, to vyzeralo, že ten dance je unending, jako nekonečný, jakože ne a neskončiť, takže tak mauzolemujeme dole, boys. Ok, dobré. Cool. Takže máme toto preskúmané, mauzoleum jsme práskli. Teraz otázka je, čo ďalej, protože tuto sa potom dá ísť ďalej někam. Takže já se vrátím na Cerulean Coast, vrátíme se sem. Dala nám je docela dost duší, nějakých 90 litrov. Pomalinky sa blížíme k tomu, aby jsme možno dali ďalší level. Do Endurance. Uvidíme, jaké ťažké zbroje v tomto DLCčku ještě budou. Takže, teraz kam sa potrebujeme dostať na tu druhou stranu. Tam máme jeden sarkofág, ten by som si pozrel. Tu je ďalší a tam je ďalší, že jo? Takže teraz už keď vieme, čo sú, vieme, že sa na ne môžeme dostať a ja sa chcem pozrieť práve po tejto pravej strane. Tak, poďme sa pozrieť po tejto pravej strane, čo tu je, či som tu niečo nevynechal. Hello, pane. Protože tu jsme bojovali s tím drakom a teraz tu jako nevidím nič extra. Z druhé strany se možno budeme moc nějak dostať, ale tady to nie, takže tam dost možně bude cesta z hora, jasné. Bum. Doufám, že to není příliš vysoko, aby mi to ubralo. No jediné, co mě napadá, je tady to hold hore. Musíme to vrznout doprava a uvidíme, či se tam dostaneme hore. Na ten sarkofág. Kamaráde, aby veveričky mi bránili v cestě, to je sila. Je, znova jsou tu tě zasrané elektrické gule. Nevím, kam se jde, tady to je jako nakonec, ale... elektrické gule jsme džukli. Tak a tu máme, další Grave Glow's Word, překvapivé. Tak džukneme aj tuto kouli. Ale ta sekla torrenta, to bylo nepříjemné. Tak pojďme se pozrieť sem dole. Jo, to byly ty červíci, toto je ta lokácia, kde jsem si obral, že či ven zaskočiť. Vyzerá to tak, že je to jako nějaký útěz tuto na spodu, tak uvidíme, či k něčemu bude viesť. Tá jako lízla torrenta, no. Tak tu můžeme zabíjat tuto civilistou, to je také docela... Ne,
celá zbytočné. Já myslím, že reálně ne. Já myslím, že ne. To je konec, to je tu len také jako na okrasu, no. Nevadí. Preskúmáme všetko. Pri tomto prechode chcem preskúmať každú kravinu, ktorú nájdem. Počkaj, viem tady to vyliesť. Ale jo! Super, nemusím chodiť okolo jak trtko. Paráda. No počkaj, ale prečo sú tam tí dipci nasraní, hej? Haló? Prečo ste triggered ma boys? What the hell? Preto to ste triggered? Kvôli tomu obrovi? Ale to je dobrý spôsob, jak ich aktuálne zabiť, že jo? Wow, bacha. To je aktuálne docela dobrý spôsob, jak ich zavraždiť tých týpkov, že? OK, viete čo, ja k tomu obrovi idem. Nebudem ich vraždiť všetkých, to je také zbytočné, mi príde. Okej, obor dole. Problém je, že zase úplne retardovano padol, takže sa k jeho hlave nedostanem. Títo dementi zvykávajú robiť. Dostal ďalšiu do držky, jak sa staval. OK, kámo, poď na nejaké vyrovnanejšie miesto, ty retard. Ne, fuck off. Jesus Christ. Kámo, potrebujem, aby sme išli na nejaký vyrovnanejší terén, pretože ja s tebou fakt nebudem bojovať. Na takto retardovaných miestach. Dobre, bum, dorážačka. Zalez nekam do prdele ideálne. Koľko za ne bude? 10 000 duší. Krása. Tak, super, a dostávame sa... Ale hefty cracked pod z neodropol. Koľko ich už vôbec mám? Koľko ich vlastne môžem vykraftiť? Tu máme dokonca blood pot. Čo ten ohnivý? Hefty furnace pot a hefty fire pot. Ember of mesmer na to potrebujem. Okej. Okej, môžem vyrobiť teoreticky. Ono sú hrozne drahé na výrobu tieto veci. Preto ich nevyrábam. A ako tých materiálov tu zás toľko moc není, no. Niektoré potrebujete dáte gigapoty. Vážne. Really? Vážne tu budem mať vŕtanie v nedelu, ty vole, po obede, od susedov, pri nahrávaní Elden Ringu. Ja tak zbožujem život v paneláku, boys. Proste top. Anyway, pokračujeme ďalej a budeme dúfať, že sa to ukludní. Tak či tak, tuto máme... Wow. Táto archa je mega veľká, ale... Táto... Kámo, táto archa je mega veľká. A je vôbec, čo to je, tieto veci? Neviem, či sú to nejaké archy, alebo... Čo to je ako do prdele má byť? Až deep purple lily. To vyzerá jak nejaké lode, ale zároveň nejaké gigantické sarkofágy, že? Jež, toto tu vyzerá hrozne podozrivo. Táto lokácia vyzerá hrozne podozrivo. Akože troška sa obávam, že vyzerá na boss fight dokonca. Aha.
úplně prázdné. Nějaké hroudy. Holy fuck boys. To čo je za dieru pod nami? Nemám šajnu. Teraz dobrá otázka je, či tam chcem zoskákať. Já myslím, že to není otázka, je všetkým úplně jasné, že tam pravda, že chcem zoskákať. A potom je otázka, jako kde začneme, že jo? Pretože to bude najdôležitejšie. Nájsť bod tej diery, kde aktuálně to pôjde zoskákať. Deep Purple Lily. Tam tej strany, vidím to. Vidím to. Tam tej strany to pôjde. To vyzerá jak nejaký... Kamaráde. Jak ta diera, čo zostala po meteorite, po tom, čo ste zabili Radána. Veľmi podobne. Tak, sme tu. Jo no, pozrite sa na to, tam sú doslova schodíky, hej. Co tu máme? Jumping of required ahead. Doslova schodíky, po ktorých môžeme pomalinky prejsť. Torrenta, jako torrenta tu nutně potřebovat nebudem. Hej, krásně. Všade na okolí jsou tu tieto veci. Ale tě nebudem zabíjet, protože... Hleda, že by nějakou ohnivou zbraň jsme zobrali. Zkusím tuto zbraň, zkusím holy zbraň. Holy zbraň mu uberá hovno. Zkusíme toto tu. Ohnivu. Jo, ohniva je pravda, že na nich totálně stávaná. Problém je, že reálne sa neoplatí používať, pretože je za nich koľko? 750 duší na to, jak ťažko lezú dole. To je na hovno. Tak predu. Ja neviem, čo sú tí psi zač, to vyzerá jak nejaká ako živúca hmota alebo niečo. Ja prosím som si myslel, že sú kamenní, ale to vyzerá jak ako nejaké divné vnútornosti, hej. Ó, môj bože. Hej. Jumpneme to dole. Patrně s týmito skokánkami. Vždycky se chceme dvakrát přesvědčit, že skáčeme na správné místo. To nebylo příliš vysoko. A toto vyzerá dost vysoko, upřímně. Toto vyzerá dost vysoko, ale je to jediné, co vidím, takže to risknem. Tak, všade na okolo hmoty. Shadow Realm runa. Zase príliš vysoko toto. Toto tu vyzerá, že by som to mohol zvládnuť, ale... Bojím sa, že... Oh, ok, dobré, let's go. Dobré. Sme rozdýchali. Zase o troška nižšie, parádička. O, tam dole niečo je, hej. Tam dole niečo je. Je tady to teraz, boom. Ale vyzerá to tak, príde mi, že je to niečo jak... pečať, ktorú mala Rani. Po... Astelovi, myslím. Ktorá sa dala zrušiť tým, že ste získali jej snubný prsten, že jo? Okej, good, šel jedno dole, sweet. To si tu mohol dať asi lampu, čo? Aby som na to lepšie videl. Už to celá neskoro udávam teraz, ale hej. Tak, tady to. Offer light. Here. Life. What? Here, life? Ho? Zajebalo? Se tu nič nedej. Nejdeme ďalej. Tak, purple lily. Ó, vyzerá jako nepríjemný skok, ale hej, to pôjde. Bum, krása. Ešte jedno a... Hej, sme dole.
Akurát jak hovorím, je tam nejaká pečať, boys. Neviem, čo to znamená. Neviem, jak sa cez tú pečať dostať, na to určite prídeme. Why always you don't have a right? Sealed and obscured by Michaela. Pravdaže. Zavreté, examine seal. Zavreté a skryté Michaelou. V každom prípade. Tým pánom toto máme hotové. Máme tu bonfire, keby som sa sem chcel vrátiť. Teraz jediné, čo ma napadá, je ísť po tejto ceste sem na túto stranu, jestli sa tam teda nejak dostanem. Takže najjednoduchšie bude vrátiť sa znova k Cerulean Coastu. Jo. A prebehnú to znova celé, tú pláň. Tak, vyzerá to... Ó, no nekecaj, tam máme ďalší Michaelin kríž, hej. No ale parádička. Tak to je luxus. To znamená, že tu pravdepodobne bude bonfire a možno nejaké ďalšie NPCčka, hej. A čo to tu máme? Ďalší skadutrý fragment a napísané tu je... Tu som opustila moje pochyby a vacillation? Čo je do prdele vacillation? Prvýkrát počujem toto slovo o svojom živote. Wait a second, vygooglíme. Vacillation. Preklad. Váhanie. Okej. Okay. Tak to prvýkrát som počul takto váhanie, kamaráde. Moje pochyby a moje váhanie som tu opustila. To som prvýkrát počujem takto ako nazvaté váhanie, ale dobre. Je opustila svoje telo, opustila svoje pochyby, opustila svoje váhanie. Nektar bludgeon tu dostávame, čož je úplne nová vec. Say to Bajan Ford where nectar like blood of abandoned tree na pooled. Jo, ono ako podľa lóru sa uvažovalo, že Michaela je zároveň Saint Trina. A tu je to jasné, pretože vyzerá to tak, že Saint Trina zároveň ako bola Michaela svoje váhania, svoje pochyby opustila. Netuším, jak to funguje, ale čo keď si sadnem pri tom ohni? A budem vedieť dať Shadow Realm Blessing? Yes! Kadu 3 fragmenty, hell yes. Tak máme ešte väčšie teraz poškodenie. Úplne sweet, koľko mám teraz? 1039, krása. Krása, krása, super. I vogo, to je pekne veľký dragún tam na tej druhej strane. A tuto máme prechody. Oh shit! Kamaráde, pozeráme, že to je. Vyzerá to, ako keby sa tu niečo vyvolávalo. Oh my, ďalšia, shit. Okej, dobre, vypadli sme od nej, sweet. Tak, ďalší Grave Closewords. Paráda. Možno, že sa dostaneme aktuálne k tomu drakovi, to by bolo cool. Tak. Jesus. To nebolo pekné toto. To je nejaká cesta dole. Wait, tam je nejaká cesta bočná, ktorú som si nevšimol. Okidoki, tak na tu sa pôjdeme pozrieť, čo tu máš ty. Centrina Disciples Craftbook. Eternal Sleeping Pot. To bolo hodne pekné, keď ho aktuálne prekvapíte, toho zmrda. A nemôže sa teleportnúť z vášho útoku, tak to docela ide. Tak. Ó, dore sú tie zasrané ruky. Ale, ale, ale. Zase niečo zlaté, no paráda. Ja sa stavím, že tá bočná cesta... Vedie tady to tu, že jo? Jojo, to je určite vončo. Ale to teraz nejdem riešiť, pretože ešte sa ideme stále pozrieť späť. Čo som tu nechal veci?
že som tu rozhodne nechal nejaké bullshity. Ešte minimálne jeden sarkofág, ktorý som nepreskúmal, takže... Také tu nebudeme tolerovať, boys. Jo, tam ten sarkofág, ten, na ktorý sa pozerám. Ten musím ešte preskúmať, aby som mohol ísť ďalej. Úplne každú kokotinu preskúmam, čo existuje v tejto hre. Jo no. Ono, ten drag je ale súčasťou inej lokácie. A ja myslím, že tam dole na tej pláži sa možno do tej inej lokácie bude dať dostať, hej. Hej. Tam vedie toto dole. Poďme to tu rýchlo čeknúť, či tu niečo je. OK, to je ten... Sorry boys. To je ten sarkofág. On tam trčí akoby zo steny. Tak ukáž. No, tu som bol. Tam treba skočiť, vidím to. Ja, tam bude treba skočiť, dobre. Tu by mal byť bonfire toto pri mne, že? Ja. Tak, teraz teda na tento sarkofág skočíme a z neho skočíme na ten dolný. OK, jo, vyzerá to, že ideme správne. Ešte teda... Ja, počkaj. To... Vyzerá to tak, že idem správne, sweet, a... To treba zoskočiť. Aha! Paráda! Že by ďalší Glowsword? No jasné. Kamaráde, aby som toľko spiritov mohol dať up. Nenormálne veľa. Well, nebudem hovoriť, že to bolo nečakané. Nebolo to nečakané, pretože ja idiot som sa mal najprv pozrieť, kam skáčem, že jo? Tak nejak ako, keď som tam skočil, tak som bol ticho, pretože som tam modlil v hlave, akože kámo, dúfam, že sa nezjebem niekam do prdele. Low below! Low behold, kamaráde, zjebal som sa jak malá píčaj. Kto by to bol predpokladal? Opatrne s tými projektilami, boys, opatrne s tými projektilami. Čakaj. Hop. Hop. Dobre, sweet. Problém je, že teda si musím ísť pre duše. Tak, svíto, svíto. 200 000 duší sa tu nebude nechávať. Jo, táde to... To je jednoznačná cesta. No a vyzerá to tak, že všetky cesty, dámy a páni, vedú aktuálne na toto pobrežie. Na toto pobrežie k týmto zasraným rukám. To z toho nemám radosť, ja tieto ruky fakt nenávidím. Až je tu vôbec niečo? Message? Finger za head. No ja mám ohnivú zbraň, tá je proti ním veľmi, veľmi silná. Ale musím nalákať jednu. Ohnivá zbraň je extrémne silná proti ním. Hlavne keď použijem weaponár, tak by ich mala ako rozsekať prakticky instantózne. Čekujte na to. Krása, krása. Je tu vôbec dole niečo? Zaujímavé. Resignation required ahead. Rezignácia. Ale no tak. Kamaráde, nic sa jede, najviac easy hra. Zatiaľ každého bossa som zandal úplne na pohodičku. Jediný boss, ktorý mi robil problém, tak som ho zabíjal 20 minút. Kde, ako... Haló, ľudia, čo je za problém? Easy DLCčko, easy hra proste. Najjednoduchší shit toto DLCčko. Wow, to bol pekne veľký drak. Tak, otázka je, či sa na tú druhú stranu vôbec dostanem. Mieru
ručičky. Oh boy. Pojď bombu. Zandaj. Ne toto. Pojď zandaj bombu. Hop. Protiútok, asi mrtvý. Hopla. Easy peasy. Tak a teraz je otázka, či sa po tejto pláži ako môžem dostať ďalej, alebo či to tu niekto končí, ale najprv sa idem pozrieť. Pravda, že tuto na tento kúsok lesíka. Mne si myslím, že tu hovno bude, ale... Jo, jo, dá sa. Dá sa po tej pláži dostať pekne ďalej. Niekde by mal byť koniec tej pláže, ne? Kam to až vede, hej? A, tu je konec. To je docela veľký zálivík, ne? Že ouuu. Hello, hello, hello. Čo som to tu našiel? Tamo, Toren, chill. Au, 10 erovou, moje obľúbené. Počkaj, toto je tu docela také ako... Tá textúra tu docela klame. Takže sa bojím, aby som niekam netrtol. Chcem ísť popri plážičke. Na kam sa dostávame teraz? Vyzerá to tak, že do úplne novej lokácie. What? To sú fingre? Holy moly, kam sa to dostávam, hej? Ale, aha, čo som našiel. Chvíľko som si myslel, že sú to nejakí ako tučňáci alebo niečo. Ono to boli pazúre len. A tam sú ďalšie predo mnou. Pozrite sa na to. Hajzlíci si myslia, že ich nevidím. A zrovna na tejto pláži sú vidieť veľmi jednoducho. Zrovna na tejto plážičke sú vidieť super easy peasy. Tak a tu máme koniec tejto plážičky. Dobre, tak som tu asi popozeral všetko, nevidím tu, čo by sa tu ešte dalo spraviť. Chudák ruky len tu tak chillujú a ja prídem a zavraždím ich. Koľko mám vlastne rún? Až len tak zo srandy. Ja som ešte stále nebol pozrieť toho leva aj. Číz, to musím napraviť. Ja by som teoreticky mohol dať ďalší level, myslím si. Tak tu tie ale tlapy budú na hovno vidieť. Toto je taká ako časť, kde... Keď tie tlapy niekde sú, tak budú na hovno vidieť tej modrej tráve. No, ja som to hovoril. Ale vyzerá to tak, že keď ste na Torrentovi, tak vás nemôžu grabnúť. Haha, tak to je easy peasy. Ja som hovoril, no. Ja som hovoril, že tu prakticky nebudú vidieť svine. Ale Torrent zachraňuje situáciu. Ja zastavím, že tu ešte minimálne jedna niekde bude zašitá. Budem hodne prekvapený, jestli nie. Ej, vyzerá to tak, že tu nič není. Náhrobky a shit. Ešte jeden čeknú túto druhú stranu. Ty povedáš, že vždycky keď ma grabne, tak je to taký troška jumpscare. Ale ani tu nič není. Krásna tráva, ako vyzerá to pekne. To je jedna moja výtka voči tomuto DLCčku a myslím, že to aj viacerí ľudia hovorili na Discorde. A je veľa, hrozne veľa oblastí, ktoré sú proste totálne pusté, totálne prázdne. Žiadny dungeon, žiadna mini vec, mini boss alebo niečo také. Čože povedal by som trošička škoda, trošička dosť škoda. Bol nejaký materiál na zemi. Oh, tam sú grave crickety, ty sú skoro není vidieť. Tak, kam som sa to ako dostal teraz, mi povedzte. Finger Ruins of Rhea. What the fuck is this? Holy moly. Kde to som? Prečo mám taký pocit, že by som tu nemal byť, hej? Anyway, sme tu.
A podľa toho, čo na sebe tie fingre majú, tak by som dvakrát nepovedal, že sú to... Vyzerá jak tie, jak... Frenzy fingre, že jo? A celkovo ten jako vzor, pattern, vyzerá to jak Frenzy Flame Finger. Fingers but fear. Behold fingers all fingers. To teda, hej. No, já teraz toto zapichnem. A ideme... Počkaj, jak se to robí? Jo, ideme do... Table of... Do round table holdu. Jdeme se pozrieť konečně, čo bude z toho... Z toho Leona divného. Mapka už je mrtvá, ale to neznamená, že z něj můžeme... Enrage Divine Beast. Raise Potency of Storms. Ash of War. Divine Beast Frostom. Ani jedno z toho sa mi nelúbi. Ani jedno z toho sa mi ani trocha nelúbi, boys. Obidve vyzerajú totálne šity. Toto je Charm, ktorý dáva hore Stormy. Čož ako je pár asi weaponartov a nejakých spelov. A toto je Divine Beast Froststorm. Ja vyskúšam ten Froststorm. Ash of War musíme tak či tak ako skúšať. Takže povedzme. No ešte by som teda mohol použiť nejaké tie runy. Selected. Tak, použijeme aj tieto. Uvidíme, koľko mi to dá. 350 tisíc a na level potrebujem. 353... Oh, doslova mi chýba stovka, hej. To je vtipné. Tak a teraz mám dosť na ďalší level up. A jak inak? Znova to práskneme do Endurance. Pôjdem na 65 Endurance. A potom pôjde pravdepodobne Strength, povedal by som. Vyzerá docela dobre. V každom prípade, banda. Ja myslím, že tuto môžem zapichnúť epizódku. Docela príjemné prehľadávanie. My sa ale uvidíme v ďalšej. Vy sa zatiaľ majte krásne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau čau.